Ale skôr či neskôr kvôli niektorému z tých troch dôvodov, ktoré som spomenul, z môjho pohľadu tie firmy majú takúto tendenciu sa posúvať teda smerom na západ väčšinou. Ja keď som skončil školu, tak ja som bol vlastne v 4. ročníku vysokej školy, keď bola tá nežná revolúcia, takže ja som bol vlastne ten ročník, ktorý sa najviac asi podielal na tej škole, na tých veciach, na tých, čo sa diali vtedy v spoločnosti. A samozrejme ja som nebol ten, ktorý sa viac tak akože spolu podielal na tých spoločenských zmenách. Mňa zaujímalo, čo to znamená ako pre ekonomiku. Chodil som vtedy na fakultu manažmentu. Vtedy sa to trochu ináč ešte volalo, ale je to súčasná fakulta manažmentu, čiže som vlastne sa pripravoval na to, že budem robiť v nejakej korporácii v oblasti ekonomiky a tým, že prišla nežná revolúcia, tak ja som urobil podľa mňa vtedy mi osud prvýkrát tak nejakým spôsobom nadbehol pozitívne a to bolo to, že tým, že ja som sa ženil vtedy, lebo sme čakali dieťa, tak ja som si rozložil 4. ročník, čo mi umožnilo ad 1 sa venovať trošku intenzívnejšie jazykom a ad 2 vtedy študenti a tá konkurencia bola o mnoho nižšia, keď dnes sa vedeli dostať na zahraničné univerzity. Ja som sa dostal do St. Gallenu, čiže vlastne som mal to šťastie, že som mal nabustovaný, ten úvod som mal nabustovaný, že som mal čas sa učiť jazyk, mal som čas pochopiť vlastne, ako funguje trhový mechanizmus a už jak mi končila táto stáž, tak som sa zamestnal vo VUB, už ku koncu toho kvázi 5. ročníka, keď to tak môžem povedať. A vo VUBke som mal zase šťastie, že sme sa stretli veľmi dobrá skupina mladých ľudí, prichádzala kuponová privatizácia, pomáhali sme vo VUB vlastne budovať VUB kupon, čo bol jeden z najväčších investičných fondov. Potom sme sa táto skupina ľudí rozhodli každý trošku inou cestou, že pôjdeme niekde inde. Sme samozrejme už začali nás lákať zahraničné firmy. Ja som ešte cez Tatrabanku sa dostal vlastne do Kredenštátu, kde sa gro toho týmu zase stretlo a vlastne sme robili prvé transakcie, čo sa týka investičného bankovníctva. Radili sme rôznym firmám a obchodovali sme s akciami, ktoré vlastne vzýšli z prvej vlny kuponovej privatizácie a všetci sme boli rovnako starí vtedy som mal 27-28 rokov a všetci sedeli sme už v predstavenstve, takže to bolo nejaké také veľmi zaujímavé obdobie, pracovne veľmi intenzívne, kde sa nám darilo si myslím, že lákať tých zahraničných investorov na Slovensku a preto som si nikdy nevedel predstaviť, že ja budem robiť v banke a ešte tomu Slovenskej sporiteľni musím povedať úplne na rovinu, vtedy ešte štátnej banke a vlastne potom v roku 98, to som mal už 30, sa zmenila nejaká tá vládna garnitúra a bol som aj ja oslovený, že či by som nechcel ísť na opačnú stranu barikády, že doteraz sme radili a sme lákali tých zahraničných investorov a že teraz pripraviť nejakú firmu, ktorú by chceli sprivatizovať a nejakým zázrakom proste mne neponúkli miesto v Slovenskej sporiteľni. Pre mňa to bolo, že na 2-3 roky zreštrukturalizujeme banku a predáme ju zahraničnému investorovi a ja pôjdem o dom ďalej, ak sa povie, že proste budem pokračovať v nejakom tam profesionálnom hľadaní alebo budem proste pracovať tak, jak som doteraz pracovala. Čo sa nestalo, bolo to, že vlastne banku, to trošku skrátim, kúpila Erste. V Erste robilo veľa ľudí, ktorí predtým robili v Kredenštáte, ktorý medzičasom bol tiež predaný Bank Austrii. Čiže som tam stretol ľudí, ktorých som poznal, tak mi povedali, zostaň chvíľu, pomôž nám tú banku nejakým spôsobom zreštrukturovať spolu s týmom. Prišla Regina Ovesný-Stráka, čo možno, že už je taká známejšia osoba. Čiže ako 30-ročný som si sadol do predstavenstva tej banky
a vlastne sedím tam 25 rokov, od 30-ky do toho veku. Asi tí, čo vedia rátať, si vyrátali, koľko mám rokov a prechádzal som ale rôznymi, by som povedal, etapami, rôznymi funkciami, čiže nebola to úplná nuda a v 50-ke vlastne som sa stal generálnym alebo CEO a tých 5 rokov plných už ťahám tú káru v tejto oblasti. Tak ja osobne si myslím, že každý musí mať šťastie, že sú určité medzníky v živote, kedy to šťastie rozhoduje. Ja to dodnes hovorím, že mám zo pár takých udalostí v mojom živote, ktoré mohli vyzerať inak a asi aj ten môj život by sa úplne ináč odvíjal, ale myslím si, že to, čo talent, ako ťažko hovoriť v prípade manažera o talente, to je, ja by som to prirovnal aj v golfe. Proste máte v begu niekoľko paríc, niekto ich má viac, niekto ich má menej, ale otázka je, akým spôsobom viete narábať a ktorú palicu použijete na jakú hru. To si myslím, že to je jedna vec, že mať nejaký ten cit pre tú hru, by som povedal, že akým spôsobom pracovať, narábať s tými golfovými palicami, keby som to tak chcel povedať obrazne, pri tej loptičke, ktorá je položená od greenu nejak ďaleko, čo jasne, jak fúka vietor, všetko tieto veci nejak zvládnuť. Ale to celé, čo by som si myslím, že to, čo bolo najdôležitejšie v tom živote, je nejaká výdrž, schopnosť vytrvalo sledovať ten svoj cieľ alebo tomu, čomu verí aj v tej práci. A určite to bola pracovitosť, že myslím si, že na začiatku si ma tá rodina moc neužila. Myslím si, že teraz je to už lepšie v tomto veku, ale stále si myslím, že talent je veľmi dobrý predpoklad, ale ten najväčší by som povedal, ten game changer, alebo to, čo odlišuje tých ľudí, je akým spôsobom s tým talentom narábajú, čiže ako ho rozvíjajú, ako sú ochotní na sebe tvrdo pracovať a toto sú podľa mňa tie atribúty a podľa mňa schopnosť komunikovať. To už je ďalšia vec, že nejakým spôsobom sa profilovať a mať tú schopnosť presvedčiť to okolie o tých svojich názoroch, jaké má a vedieť ich predať. Čiže ja by som to povedal šťastie, možno trošičku mať predpoklady na tú prácu, čo človek robí a potom je to už iba drína, tvrdá práca a schopnosť predávať tie veci, čo robí svojmu okoliu. A samozrejme aj sebe, aby sa zase motivoval a trošičku mať aj radosť z toho, že svojím spôsobom ja hovorím, že sportka pre mňa nebola láska na prvý pohľad, ale to možno bola taká vytrvalejšia. To je, môžete stretnúť niekoho a hneď sa vám zapáči, alebo niekoho tak by som povedal spoznávate a potom sa vám páčia možno aj veci, ktoré to okolie úplne až tak nevidí, jak to vidíte vy. A to bolo zase šťastie, že som stretol, že to bola tá firma, ktorá to bola možno v inej firme, by som nevedel týmto spôsobom sa emočne pripäť k tej firme. Na rovinu, ako v tom 89. 90. keď ja som vlastne prichádzal na trh práce, tak tá ekonomika bola v úplnej, by som povedal, v takej reštrukturalizácii, keď to tak môžem povedať. Čiže banky boli jedni z subjektov, ktoré naberali relatívne veľa mladých ľudí, lebo tie pravidlá hry sa menili. Tí, čo dovtedy robili v bankách, nemali žiadnu výhodu pred nami, lebo oni vlastne poznali úplne iné fungovanie ekonomiky. Takže tá naša výhoda bola, my sme boli teoreticky ako určite lepšie podkutí, ale nepoznali sme tú reálnu ekonomiku, ale čiže bolo to o tom, že bolo tam relatívne veľký dopyt po nových mladých ľuďoch, ktorí ovládajú jazyk, poviem na rovinu. Bola tam určite aj ten ekonomický element. V danom momente v tých bankách sa dali zarobiť rozumné peniaze. Pre mňa, ako už vtedy pre otca rodiny, to bol tiež nejaký, by som povedal, nejaký spúšťač, prečo som tam išiel. A za tretie, musím povedať, mňa lákalo proste to investičné bankovníctvo. Tam som sa videl a vedel som nejakým spôsobom
pracovať s tými podnikovými financiami, z čoho som ťažil v porovnaní s tými, ktorí sa učili iba povedzme finančníctvo, takže tieto tri veci ma bavili. A v neposlednom rade ja musím povedať, že to, čo som ja nevedel v danom momente, že bankovníctvo je veľmi veľa aj o dôvere a o vzťahu medzi ľuďmi. A to si myslím, že to relatívne sa mi darí celkom dobre robiť, čiže to tak následne som už na to prišiel, že som mal šťastie. Takže v prvom rade to bolo, išiel som tam, kde bola šanca sa nejakým spôsobom uplatniť, zarobiť rozumné peniaze. Ekonomika sa menila, proste my sme boli tá súčasť tej dynamickej zmeny, tak to bolo celkom fajn a ešte popri tom si myslím, že ten networking v tej banke sa proste tie ekonomické veci zbiehajú. To je tá výhoda, že nie ste v nejakej firme, kde sa niečo deje. Takže z tohto pohľadu vtedy bankovníctvo bolo veľmi sexy zamestnanie, čo akože sa v súčasnosti asi až tak nevnímajú mladí ľudia, tak jak to bolo pred tými 30 rokmi. Tak, čo sa týka tejto otázky z pohľadu ako nejakej budúcnosti, povedzme tých novovznikajúcich firiem, nechcem povedať zrovna startupov, lebo tie firmy sú v takých rôznych, by som povedal, v takých tých, po slovensky, stage, no, v vývinových etapách, takže za mňa, ja si myslím, že máme tu relatívne veľa životaschopných ľudí, lídrov. Podľa mňa to je jeden zo základných predpokladov v tej úvodnej fáze mať dobrú skupinu tých zamestnancov, ktorí majú aj líder, ktorí majú víziu a ktorí majú nejakú takú aj tú pevnú vôľu nejakým spôsobom tú svoju ideu dostať do biznisu. A najväčší problém asi na Slovensku, okrem infraštruktúry, Slovensko neposkytuje úplne optimálnu infraštruktúru, či už z pohľadu nejakého zakladania tých firiem, samotného podnikania, ale aj následne tá infraštruktúra, keď v tých neskorších etapách tá firma potrebuje refinancovanie. Samotná Európa má tento problém, Slovensko nie je výnimkou, tak tam vidím, to je ten jeden z tých základných problémov, aby tí ľudia mali šancu, povedzme, sa dostať do nejakého rozumného štádia, vývojového štádia tej firmy, bez toho, aby museli odchádzať nejak ďaleko od Slovenska, čo ich potom už samozrejme je taká odstredivá sila, že už ich to tam tak berie, lebo je to tam také jednoduchšie. Minimálne teraz zohnať si prostriedky, už keď nič iné. To je jedna vec. Druhá vec, to, čo vidím najväčší problém, alebo ako ďalší problém na Slovensku, je schopnosť prevezovať tieto firmy, povedzme, s tou by som povedal, s tou teóriou, čiže v tomto prípade buď nejaká Slovenská akadémia vieda alebo univerzity. Tam ich to opäť zase ťahá viac na spoluprácu do zahraničia, kde tí univerzitní profesori sú o mnoho viacej navyknutí pracovať týmto spôsobom, prenášať tie teoretické znalosti v určitej forme do tej praxe. A tretia, posledná, čo je podľa mňa najdôležitejšia v živote každej firmy, a to je škalovateľnosť. Ten slovenský trh je relatívne malý, takže oni prirodzene sa potom pozerajú tie firmy, kde sa budem posúvať ďalej. Sú firmy, ktorým stačí sa posúvať, povedzme, v rámci regiónu, keď to tak môžem povedať, čiže nejaké logicky vždy všetci ideme do Česka, potom Vyšegrad countries a potom možno krajiny v Dach regióne a potom sa takto nejak posúvať. Čiže opäť je to nejaká odstredivá sila. A toto zvládne veľmi málo firiem bez toho, že by ich to nejak ťahalo preč zo Slovenska, aby proste boli bližšie k tomu klientovi, bližšie k tomu zdroju, k zdroju toho kapitálu, keby som to tak chcel povedať. A myslím si, že to, čo ich tu najviac drží, to je relatívne kvalitná pracovná sila v týchto veciach za relatívne rozumnú cenu. Takže toto sú zase veci, ktoré tie firmy sa ťahajú zase naspäť a sú rôzne firmy, ktoré toto rôzne zvládajú, ale skôr či neskôr kvôli niektorému z tých troch dôvodov, ktoré som spomenul, z môjho pohľadu tie firmy majú takúto tendenciu sa posúvať teda smerom na západ väčšinou. Inovácií. Ja k tomu inklinujem, neviem sa vyjadriť, či inštitúcie, banky ako také k tomu inklinujú, lebo ja si myslím, že banky ako kopec iných spoločností má taký ten problém ten paradox inovátora, sa to povie. A vlastne každá investícia predstavuje relatívne veľké riziko.
pre ne, že vlastne nebudú úspešné. Čiže si myslím, že preto ten taký, by som povedal, taký pocit, že banky sú konzervatívne. Z môjho pohľadu si myslím, že banky sa veľmi menia. To, čo podľa mňa vnímame tak za takých posledných 5-8 rokov, keď si zoberiete, v tom roku 2018-19 sa hovorilo o fintechoch, akým spôsobom proste oni prevalcujú tie tradičné banky a vidíme teraz, že skôr tie tradičné banky nejakým spôsobom nasali do seba tú rozumnú, by som povedal, inováciu, rozumne ju škálujú a ponúkajú ju širokej báze klientov, čo sa tým fintechom nepodarilo urobiť a teraz pri tej zmene, tej makroekonomickej, by som povedal, situácie majú problém. Môžeme hovoriť o Klárne, môžeme sa baviť aj o samotný Revolut alebo TransferWise. Všetky tieto všetko firmy v súčasnosti si myslím, že nezažívajú tie svoje hviezdne chvíle. Ja netvrdím, že banky ich zažívajú, ale banky sú určite lepšie pripravené vďaka tej svojej klientskej báze pokračovať v tých by som povedal, v tých inováciách. Takže z tohto pohľadu si myslím, že samozrejme tie fintechy prinútili banky nejakým spôsobom sa meniť, ale nie sú to len fintechy. Ja si myslím, že vidíme, akým spôsobom kam sa hýbe, povedzme Apple, Google, všetky tieto firmy v podstate oni prichádzajú aj do tej časti tých finančných služieb, jak to ja volám, a banky na to budú musieť reagovať a zatiaľ žiadna banka nevymyslela nejaké nové pôsobisko, nejaký nový produkt, kde by vedela robiť tie nové zisky alebo získavať nových klientov a preto sa banky sústreďujú podľa mňa, aspoň to, čo ja vnímam, na zefektívňovanie a na inovatívnu infraštruktúru v oblasti distribúcie svojich produktov. Samozrejme, možno tá paleta sa rozširuje, poisťovníctvo, správa majetku, penzijné poistenie, možno nejaké poradenstvo, potom tie klasické, by som povedal, depozita a úvery. A banky sa naučili vlastne, a tie dobré banky si myslím, že sa naučili tieto produkty distribuovať omnikanálom. To znamená, či už cez digitál, ale aj cez pobočkovú sieť ako poradenstvo a celú túto infraštruktúru vybudovať a dávať tam tie komponenty inovácií, čo je povedzme mobil, alebo teda mobil si myslím, alebo tie tablety. Takže toto je oblasť, kde tie banky si myslím, že veľmi poskočili za tých posledných 5 rokov, alebo samotný schopnosť platiť tým mobilom, čiže tá mobil sa stáva kartou a tieto veci. Takže osobne si myslím, že trošku ideme návrat k takým tým základom, že to najhodnotnejšie, čo každý z nás má, je klient. Mám informácie o klientovi a je tam tá dôvera, čo sú zase aj tie posledné by som povedal, také skúsenosti z Ameriky, kde si myslím, že tie banky boli relatívne zdravé, ale nemali úplne možno dobre nadstavenú tú svoju klientskú bázu, kde mali veľa klientov, ktorí v určitej skupine klientov a ktorí v určitej fáze proste sa zdvihli a začali odchádzať, čo chvála Bohu na Slovensku nie je situácia, že by boli banky tak jednostranne, by som povedal, fokusované. Takže je to taký, zopakujem na záver to, čo som už hovoril, že banky sa veľmi inovujú v oblasti distribúcie a v schopnosti tú distribúciu kombinovať voči klientovi, ale v tom istom momente si myslím, že musia si zachovať určitý ten konzervatívny. A klienti to od nich očakávajú, lebo vlastne oni spravujú to, čo vlastne je postavené na dôveru, čo sú peniaze. Rozhodovanie alebo to základné smerovanie, riadenie firmy sa nemení. Ale tá externá situácia samozrejme nás nutí niektoré proste kroky, dá sa povedať, prehodnocovať a možno robiť niektoré rozhodnutia, ktoré sme doteraz neriešili posledných 5 až 7 rokov. Takže by som povedal, že my stratégiu nemeníme ani strategické priority, ale možno nejaké taktické kroky, ako sa dostávame k tým naplňaniu tej stratégie a k vízie potom, tie sa menia. Ako príklad by som uviedol, že ono bolo ťažké, povedzme,
5 rokov dozadu sa venovať povedzme tej depozitnej strane banky, keď sadzby boli záporné. My sme kvôli zákonu na ochranu spotrebiteľa nevedeli prenášať tie negatívne sadzby na našich klientov. Tak proste tam to bolo, dá sa povedať, ekonomika, alebo tá situácia regulácie, monetárna politika centrálnej banky a ešte aj legislatíva lokálna nás vlastne zväzovala ruky, aby sme tam niečo mohli zmysluplne robiť, čo má význam či už pre klienta alebo pre banku. A teraz napríklad táto nová situácia nám rozväzuje ruky a depozita sa opäť stávajú, si myslím, že elementom, ktorý nielen je dôležitý pre tých klientov, ako ste už spomínali, kvôli inflácii, každý sa už pýta, ako sa môžem ako nejakým spôsobom aspoň šťastie uchrániť pred tú infláciou, okrem toho, že si kúpim nejaké aktívum, ktoré si myslím, že o rok bude drahšie. Ale tá cesta, akým spôsobom naplňam tie ich potreby vzhľadom na to, jak sa to okolie zmenilo, tá sa trošičku mení, to je jedna vec. Myslím si, že mení sa trošičku aj trh práce, napriek tomu, že tá demografia ide trošku proti tomu, že tej pracovnej síly alebo tých ľudí na trhu stále není až taký dostatok, ale si myslím, že už je tam vidieť určite také ochladenie, čiže tam sa trošičku aj lepšie hľadajú tí kvalitní ľudia, tak aj tam už môžeme viacej nejakým spôsobom byť možno náročnejší. To sa tiež z môjho pohľadu zmenilo, čo je veľmi dôležitý element do budúcnosti. A ťažké časy sú vždy veľká skúška pre každú banku, lebo o bankách sa nenadarmo hovorí, že vlastne banky sú tu len na pekné počasie, na dobré počasie a že keď sa zhorší počasie a klient potrebuje pomoc, tak tá banka mu väčšinou ten dažník zoberie, tak pre mňa je taká výzva, že nejakým spôsobom aspoň pri väčšine tých klientov proste potlačať alebo nenaplniť. Toto by som povedal, toto videnie bank a si myslím, že potom tých klientov zase k sebe získavame a držíme ich nielen preto, že sú leniví, jak ste vypovedali, ale aj preto, že si myslia, že sú v tej správnej banke.